Přináší vaše společnost, jaké téma této konferenci? TZB portál je najväčším portálom pre technické zariadenia budov na Slovensku. Túto konferenciu vnímame ako prínos, hlavne po stránke odbornej, hlavne správcom, ale aj vlastníkom. Dodáme mnoho informácií o najnovších trendoch v oblasti technických zariadení budov, vďaka aj spoločnosti Rehau, ktorá naozaj svojimi kvalitnými prednáškami donáša inovatívne prvky, asi najvýznamnejšie alebo najlepšie na Slovensku. Jste to sice zmínil, ale zkusme přece jenom vypíchnout nějaké hlavní přínos této konference pro posluchače. Proč by měl posluchač přijít právě na tuto konferenci? Som toho názoru, že správcovia, ktorí sem neprišli, urobili chybu. Pretože každý správca sa potrebuje vzdelávať. Vzdelávanie a získavanie nových informácií aj z technických stránok obnovy bytového domu je pre nich alfa omega, aby na schôdzach vlastníkov vedeli týmto vlastníkom dať tieto informácie, aby sa vlastníci rozhodli správne. Teraz sme počuli prednášky z oblasti vody, kanalizácie. Potom, keď už si dajú najlacnejšie riešenia s nejakými lacnými rúrami a nezistia včas, že to robia chybu, potom je už pozde plakať. Takže keď tu nie sú, nevedia o tom, že existujú kvalitné spôsoby, aby sa nemuseli zobudiť ráno o 2:00, keď im sused na 8. poschodí spláchne hajzel a na 2. poschodí sa kvôli tomu zobudí.